Sú veľmi obľúbené, pretože slúžia ako jednoduchý, ale aj zároveň výrazný spôsob personalizácie. Čo to znamená? Ja si prispôsobujem vec tak, aby odrážala moju individualitu, môj vkus a jedinečnosť. Budete sa kombinovať viac príveskov naraz, použite rôzne farby, materiály, tvary a vytvoríte tak zaujímavý vizuálny efekt. Tento koncept zdobenia príveskami sa presunul aj na tenis. Tiež je to skvelý spôsob personalizácie. Čiže ja si vytvorím tenisky podľa môjho vkusu, podľa mojej vlastnej nálady, podľa toho, čo mňa vystihuje. Veľa známych značiek ako Nike, Adidas, Converse a veľa influencerov tento trend veľmi často používa. Vidím veľa vyrábať vlastné prívesky, napríklad z korálok alebo zo starých náušníc. Kreativite sa medzi ne kladú. Viem, že to nie je pre každého, ale nemusíte hneď začať vo veľkom. To znamená, nemusíte si hneď z tenisiek urobiť šperkovnicu. Môžete začať s jemným, drobným príveskom, ktorý decentne doplní vaše tenisky. Môže to byť nejaký malý detail, aj tak si tým viete dodať vlastný štýl bez toho, aby ste vyšli z vašej komfortnej zóny. Čím zaujímavým doplnkom sú práve brošne. Možno keď poviem slovo brošňa, tak sa prepojíte k starej mame, k šperkovnici starej mamy. V posledných rokoch zažívajú veľký comeback. Moderné brošne už nie sú len záležitosťou a formálnou záležitosťou na sako, ale stali sa aj hravým a štýlovým doplnkom. Si ich teraz pripnúť na kabát, sako, svetr, šatku, tašku, čiapku, vím ich častokrát pripnúť práve na rifliach. Vybrať rôzne tvary cez elegantných vintage kúskov, minimalistické geometrické tvary, brošne s humorným umeleckým motívom. Etsy je skvelým miestom na nákup brošní, že ponúka širokú škálu jedinečných a ručne vyrábaných brošní. Nájdete tu rôznych výrobcov z celého sveta. Hľadáte napríklad vintage brošne, môžete navštíviť túto stránku Vintage, kde nájdete kúsky z rôznych období. Ťa práve zaujímali brošne ako doplnok, nemusíš hneď nakupovať na internete, ale stačí možno zájsť za tvojou starou mamou alebo tetou a navštíviť ich šperkovnicu.